Ahojte, ja som Janko, toto je môj prvý vlog a ideme natočiť Q&A. Ideme a potom bude škoricový challenge. Už ideme? Vítajte pri ukončení tejto našej spoločnej ďalšej série. Takým veľmi netradičným, nazvem to, že backstageovým videom a je to Q&A. Ja som dával na Instagram storku, kde ste sa teda mohli opýtať, čo vás zaujíma a my sme sa rozhodli, že na to neodpovieme, preto tu sedíme. Už sa asi začínam červenať, ako vždy pri každom videu. Áno, pretože si uvedomuješ, že veľmi slabo artikuluješ. Veľmi slabo artikulujem. A ja si myslím, že môžeme ísť rovno na to. A už chceš predtým ešte niečo povedať? Absolútne nič. Dosrali ste sa nakoniec z Don Taco? Nie. Nie, paradoxne nie. Nedosrali sme sa z Don Taco, ale pravda je taká, že Martin išiel do Don Taco s už takým miernym food poisoningom. My sme jedli celú dobu v Moldavsku to isté, ale ty napriek tomu si dostal otravu jedlom, podľa mňa je to kvôli tomu, že si cumleš prsty furt, takže... Ty si vždy, keď odpovedáš, vymýšľaš takéto nezmysly na mňa. Čiže preto je tam Vlado taký menej výrazný v tomto videu z Don Taka, pretože trpel food poisoningom a napriek tomu jedol jedlo, ktoré mu mohlo ešte zhoršiť food poisoning, takže to je obeta. Obrovská obeť. Klobúk dolu. Ideš. To je lepší tanečník. Ja si myslím, že ty. Lebo ja som dosť chabý tanečník. Si myslím teda. Ja si tiež myslím, že som lepší tanečník. Môžeme ísť na ďalšiu otázku. A môžeme už teraz odpovedať aj na veci, ktoré sú related k našej sérii. Myslíte si, že by ešte bolo možné natočiť Worst Review na Slovensku bez toho, aby vás spoznali? To je dobrá otázka. Máme to 50/50. Závisí od toho, či by recepčný alebo recepčná boli starší alebo mladší. Ak by to bol nejaký, povedzme, 55-ročný recepčný, tak je šanca, že by nás nespoznali. Ale ak by bol niekto z personálu mladší, možno, že by to povedal recepčnému, prípadne manažérovi a už by sme mali problém. A už by to bolo neautentické a zlé. Preto na Slovensku už asi nebudeme točiť. Dobrú chuť inak. Ďakujem pekne. Bude druhá séria. No toto už je tretia séria, čiže druhá už nebude. Druhá už nebude. Druhá už nebude. Ale myslím si, že sme pochopili otázke, či bude ďalšia séria. To zatiaľ nemôžeme prezradiť, čiže bude. Neviem, si všimli, aké zohniem hlavu, tak je mi vidno temeno, lebo mám riedke vlasy. Sme sa bavili, že ideme na korunky do Turecka, nové, nastrelenie vlasov pre teba, nastrelenie brady, operáciu atrofovaného hrudníka a ja som povedal Martinovi... Tebe kožu ešte vymenia. Áno, nemusia vymeniť kožu. Aj tuto mi vymenia kožu, čiže transplantácia kože. Ale to z prasaťa sa začalo. Ale o zriti vlastnej. No. Čiže to znamená, že stále tu bude mať ochlpenie, keď mi to dajú zriti. Daj si z mojej. Nič, dobre, vráťme sa naspäť k tomuto videu. Je tu jedlo. Áno, prosím. Idem dole, áno. Bohužiaľ. My sme dokonca tuto s Martinom krátko pred spustením natáčania tohto videa brainstormovali o ďalšej sérii, ale neviem kedy bude, ale tak dlho sme brainstormovali, až nám musel túto kolega prispovedať, že už poďme točiť. Lebo nás to tak strašne baví a myslím si, že tie nápady, na ktoré sme prišli, sú úplne brutálne a neviem sa dočkať ďalšej série, ale viac nemôžeme predať. A to neviem, či môžeš povedať, koľko sa predalo kníh? Nemám ešte info od Ikaru, čo sa týka knihkupectiev, ale ja som bol od prvého momentu, čo sa týka predaja kníh cez moju stránku, absolútne transparentný a myslím si, že som to aj písal, že to bolo 7500 a teraz sa ešte predalo asi 400 k tomu, čiže skoro 8000 cez moju stránku. Čiže kebyže chcete ešte nejaké knihy, tak kľudne stránka pppeter.sk a môžete takto podporiť. Ešte sú. Čo bol váš najviac strašidelný zážitok počas tejto série? Ja si myslím, že tu bude jednoznačná odpoveď. Podľa mňa, či sa mýlim, podľa mňa to bolo v tom momente, keď sme odchádzali z hotelu Gold Lion. Áno, presne. A v tom momente, ak sme vyšli cez tie dvere, sme mali v hlave to, že my sme vlastne im povedali, že sú absolútne na hovno, je to bordel a bolo to, že periféria celého toho mesta v takej tmavej čiernej uličke. A my sme vyšli plný s technikou a z toho, že sme ich poslali do riti von a vtedy si pamätám tú vetu, že poďme rýchlo do nech za nami niekto nepôjde. A
A to vtedy, dovtedy som bol, že OK, stále točíme video niečo, keď si povedal ty túto vetu, a ja že všetko má pravdu. A normálne, že tlak 800 a... Ja som mal rešpekt aj pred tou konfrontáciou, lebo na tej recepcii sa pohybovali veľmi zvláštne individuá, boli to takí tí Rumuni, veľkí, tuční a to nikdy neviete, že čo taký... Keď takému človeku prepne, že čo ten môže spraviť. Nemal Peťo vykričané hlasivky, keď po tebe vrieskal, že čo ti... Aj celkom aj hej. A hlavne čo sa týka scénky s koňmi, ktorú sme točili asi 20 minút, 2 vety. Viac by som povedal. Aj dlhšie, no. To bolo v prdeli, jak ty si sa neprestával smiať. Lebo tebe tam tak skočil ten hlas a to bolo strašne... Tebe jebe! Áno. Najhoršie bolo, že za nami tam nejaký detský zbor v budove vedľa asi 5 metrov od nás, ktorá není viditeľná na tom videu, ale keby sa tá kamera trošku otočila, tak je tam taká budova. A tam nejaký detský tanečný zbor nacvičoval nejaké ich vystúpenie a my sme tam pol hodinu hulakali, že tebe jebe! Ako dlho vám zabralo natáčanie tejto série? To sme hovorili akurát pred videom, že my sme reálne začali brainstormovať v strede júla a teraz vlastne vyšlo posledné video, teraz v nedeľu. Reálne na to zabralo, že pol roka. Bola tam aj dovolenka, robili sme aj na iných videách, ale bolo to, na to, že to bolo 6 epizód, čo nie je tak veľa, to bolo nejak dlho. Lebo sme si na tom dali záležať. Áno, veľa príprav, no to keď je sponzor, tak to tak aj vyzerá. Áno. Najhoršie lomeno najlepšie zážitky, čo ste zažili v Moldavsku? V Moldavsku bol pekný zážitok, keď sme natáčali pred hotelom Turist a prišiel za nami taký mladý Moldavec. Áno. Prvýkrát, čo niekto vedel po anglicky a prišiel za nami mladý Moldavec s jeho otcom a povedal nám ten mladý Moldavec, že on neverí, že to sme my, že išli s otcom autom niekam a zrazu si všimli nás dvoch a že on pozerá naše videá a že sme super a asi pol hodinu sme sa tam s nimi rozprávali a bolo to veľmi príjemné. To vlastne jediný z troch ľudí, ktorý hovoril po anglicky. Áno. Nepríjemný zážitok bolo podľa mňa, keď si mal food poisoning a prdel si. Napadlo mi zážitok v Srbsku. Vtip v toho prvého videa v tom Srbsku, že my sa vlastne našli do Nisu, ale prileteli sme do Nišu. Áno. A Peter to chce ešte vygradovať tento vtip, tak došiel na tú prvú kontrolu, kde vám kontrolovali pasy a teda občianske a že či teda všetko je OK. A my sme došli v tých havajských košielkách a Peter tam došiel, že French Riviera, Ocean a niečo nezmyslí. A oni, že čo, že však si v Niši, že jaká francúzska riviera. A nejak nakoniec povedal, že no nie, to som si robil srandu, že to je vtip. A vedľa bol SBS Car, ktorý povedal, že no tak žiaden vtip, ideš na drogovú kontrolu. To bolo vtedy, a Peťo, že ne, že ja som iba srandoval. Drogová kontrola, hneď. Jak veľký úspech mala vaše série v zahraničí oproti domácej scéne? Obrovský. Myslím si, že takmer dvakrát taký veľký, jak tu. Uhádol som? Nie. Trikrát? Viac. Ja neviem, proste tí zahraniční ľudia si to strašne idú. Nič nie je tak populárne na mojom kanáli, jak táto Worst Review séria. Tak do konca života Worst Review. To je jak keby perpetuum mobile spokojného života toto. Že my robíme to, čo nás baví a baví to aj ďalších ľudí, aj na Slovensku, aj v zahraničí. Proste čo viac? Toto je dobrá otázka. Ktorý diel bol najdrahší? Dobrá otázka. Bol to ten s tým Davidom Hasselhoffom? David Hasselhoff stál dosť. Na to, že povedal 3 vety. A úplne to dosral. What's up, Pete? To nebolo vysvetlené ani v tvojom backstage, že? Ten David. Nie. Nebolo. No takže celá story s Davidom Hasselhoffom je taká, že my sme chceli v jednom dieli mať nejakú veľkú celebritu svetového merítka a existuje stránka cameo.com, kde nejaká veľká celebrita vám vie nahrať povedzme 30 sekundový odkaz, ako video odkaz. Happy birthday alebo také. Pôvodne sme nechceli Davida Hasselhoffa, pôvodne sme chceli Snoop Dogga. Snoop Dogg je asi najdrahší z celej tej stránky, stojí nejakých 1300 € alebo koľko. V momente, keď už sme akože boli pripravení na celú tú scénu, tak Snoop Dogg nebol už k dispozícii. Asi veľa ľudí ho chcelo. A rozmýšľali sme, že koho teda. A ďalší traja pod Snoop Doggom, čo sme mali vymyslených, bol buď David Hasselhoff, Chuck Norris alebo Akon, ten rapper. A z tohto nám vyšlo jednoducho trojčlenkou opäť, že David Hasselhoff. Problém tejto stránky je ten, že vy Davidovi Hasselhoffovi alebo komukoľvek môžete napísať len 100 písmen.
že čo chcete. 100 znakov? 100 znakov. 100 znakov. Čiže ja som mal len 100 znakov na to, aby som Davidovi vysvetlil, čo od neho chceme. Ja som mu napísal v podstate len to, čo má povedať a že nech to vyzerá ako kamarátsky, telefonát. On to vôbec nepochopil. What's up, Peter? David Hasselhoff. One man can make a difference. I understand you have a cameo role in a YouTube video. What's up, Pete? The Gold Lion? Yeah, I'm parked near the church. Have fun. Bye. Anyway, one man can make a difference. You have made a difference, Peter. And congratulations on your video. To bolo naozaj upletať z hovna bič. Ťažko povedať, či to bolo najdrahšie video, lebo v každom videu sme mali, podľa mňa to prvé bolo najdrahšie. Lebo tam bola letenky, Viktória, ubytko samozrejme v Belehrade. Tie úvody si vymýšľate sami? To je otázka. No nie. Reálna pravda je, že vlastne nám to celé vymýšľa Gordulič a ešte jedna externá agentúra. To je pravda. Chystáte sa v budúcnosti aj na nejaké worst a best reboot aj mimo Európy? No ja si myslím, že to je ešte taká, že ďaleká budúcnosť, ale... Je to ďaleká budúcnosť, ale... Chceli by sme. Samozrejme chceli by sme a myslím si, že je každému úplne jasné, že do akej krajiny mimo Európy by sme išli, ak by sme toto ako fanúšikovia Borata robili. Kto zas volá? Ako je PP Peter spokojný s tipli? Aj ste reálne niečo zarobili, alebo vám len pokryli náklady na natáčanie? Celá séria vznikla aj vďaka tomu, že sme mohli mať toho sponzora, že sme si mohli v niektorých veciach akože uletieť. Bez toho by to proste nebolo možné. Bez toho naozaj by sme si nevedeli teraz vlastného zaplatiť proste Davida Hasselhoffa a tie presuny a lietadla a takéto veci, že naozaj by to bolo že dosť finančne náročné. Nepokryl to iba náklady, Peťa sa nabalil úplne navalal jak blázen, teraz lebo najväčšia rozbola, že mu to všetko vyplatili proste v bitcoine. Všetko. Chcel sa 2,5 bitcoinu? Oni mi vlastne opčne vyplatili bitcoiny ešte spred 2 rokov, keď bol len 20 litrov. Čiže ja som sa nabalil jak koko. Najhoršie, že niekto to môže fakt uveriť. No to len jednobunkovci. Čo plánujete teraz? Veľké plány, ktoré možno končia na hajzli v šáli, ako spieva Hafner v Dúbravke. Chceme cestovateľský projekt spoločne točiť. Ešte stále riešime, že kam konkrétne, lebo v hre je mnoho krajín a kontinentov. Svetadielov. A hemisfér. Ja by som povedal, že to bude niekde na území bývalej Pangeji. Áno, lepšie by som to nepovedal. Alebo Laurázii v podstate. Áno, takže uvidíme. Počítali ste niekedy, koľko kilometrov a koľko financií vás tieto tripy stáli? Treba povedať jednu zaujímavú vec. Ja som tak minule rozímal nad tým, keď sme začínali. Meditoval. Z Worst Review, áno, meditoval a rozímal a polemizoval. Pred 2,5 rokmi sme v podstate začínali a išli sme do Bosny a Hercegoviny a pamätám si, že sme museli si vybaviť auto, čo nebolo až také jednoduché, ale nakoniec sme to vybavili, išli sme tam s Mini Cooperom. Bolo to také, že strašne sme počítali, že koľko bude stáť ten benzín, že to je strašne dlhá cesta. A pamätám si, že tým, že sme nemali financie ani sponzora, my sme potrebovali nejaký náš base, nejakú základňu, kde budeme spať. Áno. Si pamätám, že my sme išli točiť a my sme spali na Airbnb, čo vlastne bola len jedna miestnosť. V ďalších miestnostiach boli ďalší ľudia v tom byte. My sme mali veľký byt, kde boli ale iní ľudia na tom byte a my sme mali miestnosť, ktorá mala reálne podľa mňa, že 2x2 metre. To bola miestnosť, ktorá mala že madrac veľký na zemi a to bolo všetko, tam nič nebolo. Áno. A toto sme museli robiť, aby sme mohli natočiť proste video. Áno, lebo sme nemali sme vôbec financie na to. To bolo strašné, lebo ty si chrápal, tá posteľ bola malá, museli sme vedľa seba. Posteľ, to bol madrac na zemi. OK. No bolo to proste fakt strašné. Teraz, keď je sponzor, tak my sme mali normálne v Moldavsku krásne Airbnb v centre, kde sme mali base, kde sme každý mali vlastnú izbu, kde sme mali super internet, nikto nás nevyrušoval, mohli sme tam v kľude pracovať. Celá tá experience, ten zážitok je úplne, ale úplne odlišný. Je to také zaujímavé si tak premýšľať nad tým, že pred 2,5 rokmi ako vyzeral ten proces natáčania a príprava produkcie a ako teraz to vyzerá, keď je sponzor. Čiže Ďakujeme Tipli. Ďakujeme Tipli.sk. To je inak najväčšia halus, že keď si to reálne zoberieš, že vlastne to je firma, ktorá ťa už
2,5 roka sponzoruje. Že reálne, že na jednej strane niekto si povie, že OK, že Peťo proste odpromuje reklamu a teda nejakú firmu a proste ten cashbackový portál niečo, ale že keď to zoberieš fakt, že úplne fakticky, bez nich by to nebolo možné. Nebolo by to možné. Ja už si chcem fakt robiť srandu megalomansky a chcem tam dávať výborné scény s hercami, s perfektnými rekvizitami a tak ďalej a tak ďalej. Už by mi to bolo blbé to robiť takto, čiže bez sponzora to už ani nešlo. My sme do toho išli s tým, že potrebujeme sponzora. A ja by som možno takýmto akože krásnym zhrnutím a slovom aj ukončil toto pýtanie sa. Ja by som vám chcel veľmi pekne poďakovať za to, že ste nás sledovali a podporovali celú túto sériu, čo je vlastne tretie pokračovanie, už máme trilógiu. Bolo to super a hlavne vidieť ten feedback od vás, že naozaj či už tie main videá alebo tie backstage sa vám mega páčili, že ste videli, čo bolo za tým. Čiže ak sa ti takáto séria páčila, napíš do komentáru, čo by si možno nám odporučil vylepšiť, lomeno nejaký tip. Čo je to, vďaka čomu radi kliknete na nové video. Takže ďakujem ešte raz a vidíme sa asi až po novom roku. Alebo opäť niekedy na budúce. Serus. And congratulations on your video. Tebe jebe!